Ja som myslel, že to je voláčo handra, alebo čo, ale však voláčo sa... Voláčo vystrčilo sa bíle, jak šaty... Ja som myslel, že to je handra na tých dverách, alebo že to voláčo visí. A není tu niečo biele, ja som to videl. A v týchto dverách to bolo? Áno, tuto, odtiaľ to spoza robu taký kúšček, jak, neviem, nejaká vec. Nie, to vyzeralo, jak keď by tu bola zavesená nejaká handra, alebo niečo také. Takže druhú sezónu našich dobrodružstiev sme začali na tom istom mieste, kde sme začali tú prvú sezónu, to je v Kurových Šenkoch. Je to jedno z najstrašidelnejších miest na Slovensku, keď sme tu boli prvýkrát, tak na pomerne primitívne veci sme nahrali celkom slušné paranormálne javy. Dnes sme tu teda už s novou technikou, oveľa lepšou, pokúsime sa dnes zachytiť niečo silnejšie. Ja zatiaľ necítim nič okrem zimy, lebo som si zabudol dať sveter. Uvidíme. Medzičasom sme tu mali nejaký frzgot, tak troška nás to už natiahlo. Troška adrenalínu. V plnej sile. A s plným nasadením. Tak. Troška nás to už dostalo do adrenalínu. Bolo to teda zaujímavé. Dobre, tak už sme vystrašení úplne mŕte, lebo to tu všetko vrzga, aj keď teda sme zistili, že pravdepodobne sú to kríky versus vietor. Tak by som rád predstavil jednu z tých našich nových technických vychytávok. Takže tu ju máme. Je to niečo ako mutácia na REMPOD. S tým, že toto zariadenie, okrem toho, že detekuje elektromagnetické pole, aj pozitívne a negatívne, teda včetne parazitného zemnenia, tak má ešte jednu funkciu, a to je detekcia priblíženia. To je všetkého, čo by prerušilo lúč. Musím to dať bližšie, ale lúč asi preruší, takže sa nezlaknite, to je ono. Takže, ako vidíte, tak sú tam 4 také trubky. Teraz dve z toho sú senzory a dve sú diódy. Dióda jedna je ultrafialová, druhá je infračervená, my sme mali obidva kraje svetelného spektra pokryté. Keď svieti tá žltá diódka, ktorá práve svieti, to znamená, že zariadenie je príliš osvetlené. Hej, Peťa na to svieti s baterkou. Ako náhle sa zmení nastavenie, tak to proste pípne. Dlhé pípnutie je narušenie elektromagnetického pola, krátke pípnutie je narušenie atmosférickej priepustnosti, alebo jak by som to nazval. V podstate je to princíp ten istý, ako bol náš scintilačný mikrofón, ktorý sme medzičasno zrušili. Ten nám fungoval na tom princípe, že mal hovoriť tým, že je prerušovaná súvislosť priehľadnosti atmosféry. To funguje na tom istom princípe, len s tým, že namiesto toho, aby sme si potom na diktafónoch vypočuli klepkanie, tak za každým, ak preruší svetelný lúč, tak zariadenie pípne. Krátko. Dlhé pípnutie elektromagnetické pole, krátke pípnutie svetlo. Toto je klasický starý REMPOD, ktorý sme použili zatiaľ iba raz v Abrahame. Nový budeme nosiť so sebou, starý nám to bude hvízdať. Keď sa naruší elektromagnetické pole. Iba čisto elektromagnetické pole, tento REMPOD reaguje na svetlo. Iba čisto na elektromagnetické pole. Ďalší nový prírastok je náš lepší reproduktor. Lepší názor som to nevymyslel. Netreba k nemu dávať diktafón, aby sme počuli, že čo vlastne z reproduktorov vyšlo. Má výkon vyššie 5 W, je strašne citlivý. A pripojili sme ho k Teslovu rádiu. To znamená, že keď sa niečo zle z Teslovho rádia, tak budeme počuť na vony. A nie iba v diktafóne. My sme si zjednodušili robotu, aby sme dokázali prepátrať väčší priestor. A toto je naše posledné nové. Hej, je to obyčajný merač teploty povrchov. Nachádzame sa v zrúcaniach starého Majera v Kurových Šenkoch. Pre bežných ľudí to možno vyzerá ako nejaké zrúcaniny, nejaké nič, čo tu bolo. Je to pravda alebo nie? Skrýva sa na tomto mieste ešte niečo, o čom druhí nevedia, čomu neveria? Je to niečo dobré alebo zlé? My hľadáme niečo dobré. Keď si niečo dobré skúsim,
to dať najavo pomocou našich prístrojov. Buď sem do diktafónu, alebo tam do tých dole. Budeme to vidieť, budeme to počuť. Prípadne, ak nás tu nechceš, takisto nám to môžeš dať najavo. Nechceš sa s nami rozprávať? Nechceš, aby sme o tebe vedeli? Ak to tak je, daj nám to nejako najavo. Máš tu na to dostatok prístrojov? To je to tvoje šuchany. To není toto. Kde? Skrýva sa na tomto mieste ešte niečo, o čom druhý nevedia, čo mu nevedia. Je to niečo dobré, alebo zlé? Čo to tam bolo? Počul si to? Kroky. Nee. Počúvaj. Počul si také... Ja to je, že... Keď si niečo dobre skúšam, to dám najmä pomocou našich prístrojov. Buď sem do diktafónu, alebo to tam, na tým rolo. Budeme to vidieť, budeme to počuť. Prípadne, ak nás tu nechceš, tam bolo čo? Tam bolo to šušoce popri mne. Nie, tam taký ženský hlas. Ja to dám ešte raz. Áno, taký že presne. Počkaj, tak to tam, bolo tam voľa, čo si to počul, vydrž? Je tam šepot. Abo také, no, že... Skús to dať tuto dole. Abo to není šuchotanie. Chceš? Takisto nám to môžeš dať najavo. Nie, počkať, počkať. Tam medzi tým, jak hovorím. Prípadne, ak nás tu nechceš, takisto nám to môžeš dať najavo. Prípadne, ak tu nechceš. Počkaj, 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 otočím to. Počkaj, počkaj. Aha, odtul som to tam. Ak nás tu nechceš, je také presne ako... Áno, také. No, a ženské. Áno, a ženské. A za ženské, hej. Áno? Predtým tu bolo... Áno. Zastávala do žikotá, ale nie to počet. Som ja? A to som ja? Ženská? Tam tri razy po sebe, není to vôbec počuť, lebo to je také pomedzi môj hlas, ale, pomedzi tvoj hlas, ale taký šepot ženský, také, že... Keby som robil session, tak ja by som najprv prvú vec, čo povedal tomu tej paranormálnej entite, že nech musí rozprávať, keď ty nerozprávaš. No možno to je náschvál. Dobre, počul tichučko, počkajte. Dúfam, že to mám aj na kamere. Čo? Takýto zvuk. Som myslel, že som to bol ja, lebo som na tomto stál. Ale ja som to nebol, išlo to odjetal ze zadu. Fú, ja som to nepočul, ale môže byť. Ale teoreticky by to malo byť aj na kamere. No však tam to pozri, tam by to malo byť jedine, lebo ja som nepočul nič. My sme debatovali akurát. No nie, ja som ešte počul, ak ja mu škrkal v ruku. No. Ale akože toto bolo zaujímavé, ten ženský trikrát taký jak šepot, je to úplne zretálne počuť, že som to není ja, že sa nadýchujem alebo mláskam z ústami alebo voláčom.
Tak to bude... Potom prebehneme tam do tých maštálí. Počkaj, si nájdem voľakú pozíciu. A tento kúsko to mesiste. Doma diktafón. Môžem ti poskytnúť ja môj, keď chceš. A tak aby sme potom mali... A ja mám len počkať, lebo tu je taký hard. Mali by sme mali to skúsať len na jeden diktafón. A ináč... Kvôli tomu, že ja by si to nemusel potom zhrávať milión diktafónov. Čo to už musí tak či tak. Poďme na môj, to je úplne jedno. Ty už si aj na svojom nahrával? Však on má na svojom. No. Tá, takže... Tak čo to? No, je tu, rýchlo. To preblikuje, hej. Modrá tam preblikuje. Áno, to bol report na konci. Dobrý večer, prajme. To, že nám to tu manipuluje prístroje, tu na komunikujte s tým prístrojem. Ďakujem, stačí. Môžeš prestať. Musíme reštartovať. Aha, chyba. Hovorím, to sa strašne hýbe. Tak tam to stojí. Nevadí, že sa to hýbe. Toto reaguje na narušenie, proste... Nereaguje na pohyb. Ten kabel tam nerobí zlobu? Nie, to kabel na sluchátka, na reprák. Dobre, nevadí, že stále nahrávam teda. Takže ešte raz sa pýtam, kto tu je s nami, aby si sa nám nejako prejavil. My sme prišli dobrom. Nie sme žiadni vyvolávači duchov, ani satanisti, ani žiadne podobné grupy. Sme slušní ľudia, tak skús sa s nami slušne porozprávať, alebo sa nám nejako prejaviť. Nech vieme, že sa tu niečo nachádza. Alebo tá niekto. My ti neublížime. Takisto nesmieš ublížiť ani ty nám, ale komunikuj s nami. Keď nechceš komunikovať, takisto nám to môžeš nejako naznačiť. A necháme ťa tak. Len chceme vedieť, že si tu. Neprejavíš sa nejako. Počuli sme ten rempot vzadu, tak poď sem a tu nás sa nám prejav. Na týchto našich prístrojoch, ktoré sú tu pri nás. Alebo to máme chápať tak, že pred nami utekáš? Asi sa ti nechce zatiaľ rozprávať, tak si ťa skúsime aspoň vypočuť na diktafón. Nepovieš nám teda nič? Ani neblikneš s našimi prístrojmi? Ščuchol som tam potom do vypínača. Takže idem počúvať nahrávku. Ja. Auto. To je auto? Ježiš. No, to je auto. To má komunikovať cez tým prístrojem. Dobre. Ďakujem. Stačí. Môžem prestať. Čo bolo to povedať? Stano, alebo také bolo. Bolo sveta, bolo to povedať. Aby si sa nám nejako prejavil, my sme prišli v dobrom. Áno, alebo Tano. Áno, alebo Dano. Daj to sem. Pomedzi mnou je hlas. Aby si sa nám nejako prejavil, my sme prišli v dobrom. Dano. Dano, ešte raz. Daj to ešte raz. Normálne. Aby si sa nám nejako prejavil, my sme prišli v dobrom.
Aha, tam to bolo. Úplne to tam je očut. Ale zase pomedzi hovorenie. Aha. No ja som zvedel, čo je. To dorobil, to sme boli my. To len tí sakle mohli byť. Jaj, áno. Jej, áno, áno. Nie sú to tí sakle. Sú. Ešte raz to daj. Oni tam tak buchotali. Ale len tak, že fufufuf. Sa vám nejako prejaviť. To nie sú tí sakle. To je, keby volá to takto s nimi. Krát, keby s nimi vlak to zatrásol. Čakaj. Hrubí, sú slušní ľudia. Tak skúste sa nami slušne porozprávať, alebo sa nám nejako prejaviť. Ja viem, že sa tu niečo nachádza. Alebo tam niekto. Sú to tí sakle. Sú to tí sakle? To nič? Nič sa neoblížime. Tam niečo bolo. Aha. Neoblížime. Čo to? Ale skončil to buchnutím. Aha, také ešte. Čo tam je? Ale neviem, také nezrozumiteľné dosť to je. S nami. Keď nechceš ja, komunikovať, tak isto nám to môžeš nejako naznačiť. A necháme ťa tak. Ale chceme vedieť, že si tu. Neprejavíš sa nejako. Počuli sme ten report vzadu, tak poď sem a tu sa nám prejav. Na týchto našich prístrojoch, ktoré sú tu pri nás. Ale my to máme chápať tak, že pred nami utekáš. Asi sa ťa nechce zrešia rozprávať. Tak si ťa skúsim nás vypočuť na diktafón. Nepovieš len teda nič. Ale neblikneš s našimi prístrojmi? Nej, som to nebol ja. To som povedal aj, že som to šlichol do vypínača. Miestnosť, ktorú sme navštívili prvýkrát ako prvú, kde sme natočili v tom čase zvláštny jav, niečo ako čierny orb, tak dneska opäť nesklamala. S tým, že tesne predtým, ako Miloš robil nahrávku na diktafón, tak sa nám na konci budovy zažal repot, ktorý som tam umiestnil na začiatku vyšetrovania a do nejakých 10-15 sekúnd, no presne o toto ide, začal nám reagovať reproduktor a a ide stále. Ahoj! Povedz nám niečo, skús troška tichšie. Toto tu je s nami. Tak keby odtiaľ vysával energiu. Lebo takto, keď to prejde do tohoto brúmu, tak z toho sa už ten reprák sám nedie, on vysával. Aha. To je vlastne, že bolo. No, ozval sa nám reprák, tak jak sa nám ozval teraz, keď som to spomenul. Poznáte a preblikol ten nový report na tej časti, ktorá meria elektrické pole. No je to zaujímavé. Vyzerá to, ako keby cez celý objekt prešla nejaká energetická vlna. Možno by sa dalo na kamere zistiť aj ako rýchlosťou. Podľa toho, aký je rozdiel medzi pípaním prvého repodu a reakciou nášho reproduktora. Čo sa týka samotného nahrávania na diktafón, je tam počuť niečo ako hlas pozadí, ten ešte musíme dodatočne potom zistiť, že čo to tam vlastne je, aby sme vylúčili nejaké iné veci ako paranormálne. Ja som ako vočil. A ja.
Počuli sme, ako keby sa tu niekto rozprával a my sme to neboli, bolo to ako keby v druhej miestnosti. Počúvame teraz, ale už je tu ticho, okrem teda okolo idúcich aut. Čiže je možné, že to bol modulovaný hlas toho repráka? Môže byť, že to bolo z reproduktoru, len sme to nepotrebovali. Nezdá sa mi, že by to išlo z toho reproduktoru. Moc ľudské mi to došlo. Sorry, pane. Nič, to som sa ráno otrásal. Počkaj, takto jak stojíš, všetko si tú baterku hore dole. To Teslovo rádio by vôbec nemal vyberať týto brúdy. Niečo uzemňuje vstupný kondenzátor. To znamená, že niečo si berie energiu. Však reagovalo koľko je, tým prístroje nemáme. Takže... Ešte dlho vie, čo bude henta. No, však to. Ja bych išiel voľa, kde sa vymočiť. Dobre, že neviem, prejdeme do tých maštalí, alebo ako? No poďme už ďalej, lebo tu sme už strašne dlho, chalani. Je už 7 hodín a my sme 2 hodiny ešte len tu. A čaká nás teda taký objekt, kde je pok. Dobre, poďiš preto, nerejme pod na konec. Keby len jeden. Poďte ho vie. Čo mi máš? Počkajte chalani chvíľu. Ty jebe. Koľko normálne, ja keby ma Vlado steplú ruku, proste že máš na radiátori ruku, ja keby steplú ruku takto hladkal túto, ale 2-3 razy, ak som takto, ale normálne, ja mňa hneď zamrazilo, že doma to drží, pozerám ľudská pol metra ode mňa, normálne, ak som pozeral a cítil som jeho vášho hladka. Ty kokos. A normálne teple úplne, i všaké teplo. Kokos. To bola halus. Ale je tu niekto s nami? Ak môžeš, tak nám povedz, kto si. Najlepšie ten, kto ma teraz hladkal na poruke. Ja to teraz cítim na mojich rukách. Čo si nám chcel tým naznačiť? Alebo za konkrétne mne? Alebo si len chcel nás upozorniť, že si tu? Skús nám niečo povedať. Buchni s niečím. Si muž alebo žena? Si niekto z obetí, ktoré tu zabili? To bolo intenzív, toto akože to som úplne cítil, to bola sila. Ja som to potom cítil, ale taký... Jak plošné ohrievanie, proste len zrazu teplo, takto... Ja, čo, ja také, jak, ja hovorím, jak hladený, lebo ma len... Takto, jak keby mi... Jak keby máš teplú ruku, a takto by si mi hladkal, som úplne s takým... Ja mám vlastne skurvený pocit. Oho? Ja. Mrazenie. Mrazivky. Keď sa pýtať, je to? To je dobré, vypočujeme sa na hrávku. Je. Nebolo by to dobré nahrávať.
Ale sa mi zdalo, že tam bola, čo bolo v pozadí. Mne sa zdalo, tiež taký hlas som počul. Pretože ono je to modulované. Dobre, jedné statickú, ten zatiaľ. Dobre, ja myslím, že svetlo bola, keď bude treba. Ja tam dám nejak baterku. Môžeš tam hodne túto nehať, keď tak. No však ja to nemám, kde máš teraz tý svoju kameru položenú a namierim do tej chodby. Alebo to dáme tam na ten prach. Okay. Počkaj, Miloš, kde si dal ten statý? Kde, pane? Jeho normálne. Rozlož? Ne, treba rozložiť, len ho postaviť. Počkajme sa prísviť. No, takže sme v objekte Maštale. Keď sme sem došli, tak Peťo, ktorý to tu nahráva, tak videl niečo medzi dverami. My si ideme spraviť prestávku s tým, že som tu zatiaľ nastražil kameru celospektrálnu aj s infračerveným prisvietením. Mali sme tu taký zážitok Miloša niečo ako keby chytil za ruku, respektíve hladkovo po ruke. Spravili sme tu aj jedno nahrávanie EVP. Je to zatiaľ také čajové, žiadne nejaké hlasy, ktoré by boli zreteľné, odlišiteľné, nejaké šuchoty sú tam v pozadí. Zase je to vec, ktorú budeme musieť potvrdiť alebo vyvrátiť až po produkcii. Tú kameru, ak sme nastražili, tak sme sa rozhodli dať pred ňu ešte jeden remote, keby nám začal pípať, aby sme sa v tom na kamere pozreli, lebo ideme dosť ďaleko odtiaľto. Vonku troška fúka vietor, takže by sme to nemuseli počuť. Ako to pípne pred kamerou, tak to uvidíme, kde to pípne pred kamerou. Máme to. Tu. Chlapci, nezakúrim na sílej vonte, nech sa ohrieme. Dobre, tam je rempot. Ja tak myslím, že tu čistí, vy chcete sa ohrávať. Tu je ostatek. Skúsiť to na chvíľu vyzra. Počkaj. No, zase motoč. Je tam vidieť niečo? Troška. Pár metrov. Tak keď zapípa rempot, bude vidieť. Odrám pňa. Pšta, túto kameru tiež bereš, že? To... Čo bolo? Čo? Rozpravil. To neboli oni dvaja. Ne, že... To sme mi nerobili, ľudská. To nie. Kde je svetlo? No nie. Na tých oných hradách sa to odráža, to nič. Dobre. Myslel, že vás dožme, tu si ešte povedal. Ešte ináč, ono sem tam aj auto sem presvíti, tak to robí dosť blbosti. No. Oj. Aha. Tam sú dvere. To je zvieratko. To boli dvere. To boli dvere. Ešte aj buchli. Ešte som pozeral na ne, jak buchli. Do piče. Ešte som pozeral na ne, jak buchli. Normálne, jak sme išli, tak v tom momente, že... Jak keby si zavral dvere, bola to pred nami. Vidíš tam z kameru? Trochu. Máš aj infra? Mám infra práve, že? Obole, čo tam vidieť je. Vidočko troška ze záberu, ale ono by to malo... A čul tam vidím. Sneží, chalani. To je v kýbli. Uvele orby. Dobre, takto keď budeme vonku, tak orby nebereme do úvahy. Ukáž ti dvere. Čekajte. Jo, man. Čekám. Ale oni boli otvorené, že keď sme došli?
A veter fúka z opačnej strany, takže by ich mal otvárať. No a zavrelo ich. Presne ak sme vyšli, veľa kúkali na ne. Sú dosť labilné. Aha. Tak jebať na ne. Tak jebať na ne. Momentálne sme sa presunuli do bytovky, konkrétne do pivnice. Máme tu také zaujímavé pocity všetci štyria. Hneď ako sme prišli do jednej z miestností, tak nás ovládlo také mrazenie. Bolo to bezvôvodné, nemáme tu mať z čoho strach, tak ideme skúsiť spraviť taký menší session, či sa nám tu niečo podarí nahrať. Dúfame, že hej, lebo teda hovorím, atmosféra minimálna je tu zatiaľ zaujímavá. Tak uvidíme, ako to dopadne. Ideme porozkladať naše prístroje a pustíme sa do toho. Teraz je konektor dobre. A to mrazenie je lepšie. Uh-huh. A vy dva ste teda chytili mierny šok z toho, že to dobu. To je na tele. Ale jak je to vúčal, ja som si to za mnú oču šuchot. Je to tu zaujímavé, je to tu zaujímavé, no. Dotykom obrazovky aktivujte. Není to tam vidieť a je tam vidieť len nohy. Buchnutie sa počul. To som možno bol ja. Nie, z horného poschodia. Aha, tak to som očul. A to som aj očul. Ale idú konkurenti. Mhm. Čo, dočkáme či? Áno. Ne, môžeme točiť. Je to s nami niekto, kto teda nie je nažive? Keď si tu skúsa dotknúť niektorého z tých prístrojov, ktoré sú tu na zemi. Štartuje vozidlo. To neboli ani tým pádom. Oni boli na druhej strane a ja som počul búchať túto správu. Mm-hmm. Si ten, čo to búcha? Búchni ešte raz. Auto cúka. Kroky. Schodby je počuť kroky. Poď sa dotknúť týchto prístrojov, neboj sa nás. Ideš k nám? Bojí sa nás? Ľudia. Čo? To sú ľudia, tam sa rozprávajú. Kde? V úlade. My sa predtým zdali bola chodí. Ale toto keď není sú ľudia, tak to je pekné creepy. No dúfam, že by sa ozvali ako... Dobre, poďme sa vypočuť. Ktoré sú tu na zemi. Štartuje vozidlo. To neboli ani tým pádom.
pochop túto správu. Mm. Si ten, čo to búcha? Búchne ešte raz. Bolo ich počuť? Áno, to bolo počuť. 20 odbúť týchto prístrojov, neboj sa nás. Vidíš tam? Vidíš tam? Bojí sa nás? Čo to je? Áno. To čo bolo za zvuk? Áno. Vidíš tam? Je? Áno. A ešte na konci chcem počul, bo tam je zle, aký by sa rozprávať. No tu sme dosť často počuli rozhovory. Aha, ale tu furt počuli rozhovory. Hm? Ja mám takú teóriu, že... Nepočul som to presne, to bolo strašne slabé. Len bolo rozoznať, že to je ľudský hlas a nie to šepot. Je to aj vzdialený rozhovor. Ale to, jak som videl, že ideš k nám, tam potom volá čo... Áno, volá čo... A vtedy som povedal, že ľudia. Aha. A neboli to ľudia. Ten dupot, alebo buchot, čo sme počuli z pivnice, išli sme za ním, aby sme boli rádi, keby si sa nám prejavil teraz. Tu, keď sme. A nie, keď sme boli v pivnici. Nevieme, či si to bol naozaj ty. Chodí tu nejaká mŕtva duša nejakého bývalého obyvateľa? Si nahnevaný na ľudí? Chceš ich odtiaľto vyhnať? Skús nám ovplyvniť toto Teslové rádio alebo tieto niektoré z našich prístrojov. Alebo buchni ešte raz. Bol toto tvoj byt? Alebo na tomto mieste stálo nejaká iná budova? Sú tu duše možno nejakého staršieho dáta? Sú tu nejaké duše z čias vraždiacich zbojníkov? Alebo nebodaj tie ubohé dievčatá, ktoré tu boli údajne zabité. Dajte nám aspoň nejaké znamenie. Ne, vieme, že sme tu správne, nebojte sa nás, my vám neublížime. Minus 8,3. Minus 8,4. Klesá nám tu prudko teplota. Není to tam vidieť, táto šovací. Minus 8 to tam bolo vidieť. Aha. Ešte ja som vypal svetlo. Niž. Minus 8,1. Mhm. Ten dupot, alebo buchot, čo sme počuli z pivnice. Je to. Išli sme za ním, aby sme boli rádi, keby si sa nám prejavil teraz. Tu, keď sme. A nie, keď sme boli v pivnici. Nevieme, či si to bol naozaj ty. Je to nejaká mŕtva duša nejakého bývalého obyvateľa? Je to zase mŕtva. Si nahnevaný na ľudí? Chceš ich odtiaľto vyhnať? Skús nám ovplyvniť toto Teslové rádio
alebo tieto niektoré z našich prístrojov, alebo búchne ešte raz. Alebo na tomto mieste stálo nejaká iná budova. Sú tu duše možno nejakého staršieho dáta. Čo tam dýcha? To čo tam bolo? Ale dýchanie. Jaký... Som nenadýchoval sa ja. Jak? No? Daj to tam ešte raz. Ešte vácej to posun. Možno nejakého staršieho dáta. Tam to bolo, počkaj, tam bolo to vzdychanie. Nejaká iná budova. Sú to duše. Možno nejakého staršieho dáta. To nerobím ja. Zadýchané bolo čo. Také v pobehu. Áno. Ale sme tak nefúčal. Do pivnice z toho dôvodu zhora sme počuli, rebot sa spustil, tak sme išli sem, Peťa vytiel nával energie, tak skúsime tu spraviť ešte jedno nahrávanie EVP, to bolo zjavné, tá entita sa s nami nechce rozprávať, ale pred nami ako keby utekala, žije na opačnej strane budovy. Takže počuli sme z tejto miestnosti rempot. Si tu s nami? Nachádza sa v tejto miestnosti niekto, kto sa ho dotkol? Komunikuj s nami. Nepočuli ste to? Kroky. Poď k nám. Poď sa s nami porozprávať. Povedz nám, prečo si tu a nechce s nami komunikovať. Drží ťa tu niečo? Skús sa znovu dotknúť toho rempodu, jak si to urobil pred chvíľou. Alebo urobila. Si žena? Videli sme tu už šaty. Možno si to dievča, ktoré tu zomrelo, ktoré tu zakopali z bojnici. Skús sa s nami porozprávať, alebo nám aspoň povedz, či si to ty. Ak nás tu nechceš, dá nám nejaké znamenie, že máme odísť. Ak máme odísť, pipni s rempodom teraz, prosím. Ak nás tu chceš, tak skús pipnúť teraz. Bojíš sa nás, keď sa nám teraz neozývaš? Alebo pred nami utekáš? Aký šepot tam bol, skús to pozrieť, počkaj. Drží sa tu niečo?
Skús sa znovu dotknúť toho ampodu, jak si to robil pred chvíľou. Alebo urobila. Si žena? Videli sme tu už z šaty. Možno si tu dievča, ktoré tu zomrelo, ktoré tu zakopali z bojnici. Skús sa s nami porozprávať, alebo nám aspoň povedz, či si to ty. Ak nás tu nechceš, dá nám nejaké znamenie, že máme odísť. Ak máme odísť, pripni za infodom teraz. Prosím. Ak nás tu chceš, tak skús pripnúť teraz. Bojí sa nás, keď sa nám teraz neozývaš? Alebo pred nami utekáš? Škoda, ale voľaký šepot, zase len šepot. Mm-hmm. Taký úplne tajnoskalský, no, taký jak... Ja ozaj hovorím, jak keby to bolo proste, že je to tu, ukáže nám to, že je to tu, ale proste nám to ukáže vždycky niekde inde, jak sme my. Ono to neukazuje, že je to tu. Ono to ide presne opačne, opačným smerom, jak ideme my. Áno. Preto tí kroky boli najprv počuť, že idú z tej strany, my sme boli tu, entita bola tam. Išli sme hore, entita zbehla sem, tu ju chytil Rempot. Tak. Ona sa ale nemusí dotknúť, stačí, že sa tu zmení elektrické pole. Áno, že sem príde. To znamená, že ešte sa môžeme dočkať toho, že zhora bude teraz pípať Rempot. Áno. Lebo teda očividne to tak vyzerá aj podľa Maštale, tam tiež, ale tam bol tiež taký nával skorej energie, tam mi to prišlo. No ako táto bytovka je podľa nás strašidelnejšia, ak tá budova oproti. Uh-huh. V tejto miestnosti si nám naposledy dal odkaz. Vtedy si sa nás nebal. Skús nám niečo povedať dnes. Skús nám povedať svoje meno. Si muž alebo žena? Nás sa nemusíš bať. My sme iba prišli pozrieť, že či si tu. Chceli sme sa ťa opýtať, prečo nie si na druhej strane. Spáchal si nejaký skutok, kvôli ktorému si zostal na zemi? Si vrah alebo obeť? Bol si v minulosti človek? No. No. Ja som nezaregistroval žiadne zvuky.
Nič. V podstate aktivita tu bola, že tentokrát nám spustilo aj rempody. Išli sme teda po stopách toho signálu z tých rempodov. Vyzerá to, že tu prítomné entity, že sa nám pokúšajú vyhýbať. Nič menej, zanechávajú po sebe stopy v podobe spúšťania tých rempodov. A ešte uvidíme, čo bude na nahrávkach. Tak, len teda, aby som ešte dodal takú vec, čo sa týka nášho vyšetrovania. Traduje sa tu taká legenda o zabitých dievčatách. Viackrát sa nám tu dneska ozval ženský hlas, počuli sme dokonca niečo ako ženský krík. Zaujímavé súvislosti sú toto, nakoľko aj predtým, keď sme tu boli, tak sa nám zdalo, že viac sa tu ozývali také ako keby ženské hlasy, čo sa týka odozvy v diktafónoch napríklad. Takže táto súvislosť je minimálne zaujímavá a ako už povedal teda Pišta, tie entity tu sú, je ich tu cítiť, ale zrejme sa nám vyhýbajú, pretože vždy boli na opačnej strane ako my, na opačnej strane budovy, objektu, hocičoho. Jednoducho dali nám jasné asi najavu, že komunikovať nechcú, ale teda to, že sú tu, to vieme.